ktorý má pre vás pripravené ďalšie vypalováky, ktoré pevne verím, že vás privedú do varu pred mega show Zaragozy Band, ktorá príde na program na tomto pódiu už o niekoľko minút. Ako som spomínal, pre všetkých tancovania chtivých je určený tento asfaltový plac pred pódium, takže priatelia, nemusíte len sedieť, ale treba sa baviť, pretože na to sme sa tu dnes popoludní podvečer na amfiteátri zišli. Takže všetkým príjemnú zábavu a v tejto chvíli DJ Duško Marušák. Takže vážení hostia, ja vám všetkým veľmi pekne ďakujem, je tu vynikajúca atmosféra. Chcel by som zagratulovať organizátorom tohoto podujatia, že urobili takto vynikajúce popoludne. Počasie vyšlo, takže pán Božko bol na ich strane, musím povedať. Som strašne rád, že som dostal tú príležitosť tu v Nitre zahrať. Ja vlastne úplne v Nitre hrám poprvýkrát v živote. Som nadšený z atmosféry, ktorá tu vznikla aj z DJ-kov, ktorí hrali predo mnou, pretože sú to renomovaní DJ nitrianskí a zvolenskí a tak ďalej. A sú to chlapci, ktorí naozaj majú prehľad v hudbe 70., 60., 80., 90. rokov. A ako som počul, sú v rámci svojich predstavení a svojich performances vypredaní na pol roka dopredu a tak ďalej. Takže ešte raz opakujem, že som veľmi rád a vážim si príležitosť zahrať si na koncerte skupiny, ktoré, ako hovorím, niekedy som si kúpil prvú platňu, to bol výber ich najväčších hitov, hneď dvojmo, a dobre som urobil, pretože jednu z nich som aj tak úplne, ale totálne zodral. Takže jedným z mojich snov naozaj bolo zahrať si so skupinou Zaragoza Band. Som strašne rád, že túto príležitosť som dostal. Ďakujem veľmi pekne organizátorom, že mi pripravili takýto večer. No a samozrejme aj vám a teším sa. A prvú pesničku, ktorú teraz práve hrám, by som chcel venovať jednému z vás, ktorí ste tu, a samozrejme vás tu veľa určite poslucháčov Rádia Viva. Elis Zisová Miloš, a dostal som SMS-ku priamo do rádia, že bude tu a že aby som zahral k jeho narodinám od manželky Ivety Stairway to Heaven od Led Zeppelin, od skupiny, ktorú si veľmi vážim a s ktorej hudbou sa úplne stotožňujem, samozrejme. Ale v tomto prípade by som vás už pomaličky poprosil, aby ste sa vytratili zo svojich sedadiel presne sem pod pódium, aby ste pomaličky prišli, pretože po mne príde katastrofa zvaná Zaragoza Band, katastrofa v dobrom slova zmysle, samozrejme. Je to vynikajúca tanečná skupina. A určite všetci DJ, ktorí sú tu na práve v sále, mi dajú za pravdu, že kedysi, keď už nebolo kam šiahnuť, tak sme vyťahli Zaragozu a tá vždy pomohla. A vyťahla ľudí na parkety a tancovali sme z ich party music. A keďže robím Viva Party v rádiu Viva, ja si myslím, že toto je absolútne party music, ale poďme si teda zaspomínať na iné pesničky. Takže ešte raz tu bola pesnička pre Miloša a pokračujem ďalej. A chcel by som vás samozrejme všetkých, naozaj všetkých, ktorí máte tu možnosť, že ste zdraví a môžete tancovať, aby ste prišli sem na tento veľký, čo neviem ako to nazvať, tanečný asfalt, a aby ste si prišli zatancovať. Príjemný večer s mojou diskotékou a zo Zaragoza Band.